Nezúfaj si, sestra moja, ešte máme práce veľa. Teda poďme, nemeškajme a do práce sa chytro dajme. Naľakali, že sa blíži koment. Cez oblak sa tlačí mraz, Vianoce už sú tu zas. Deti v očiach blízko majú, svetielko ňou zažínajú. Teplom svojho srdiečka zohrejú aj Ježiška. Ježiško k nám príde včas, daruje nám pokoj, lásku uloženú v nás. Rozvoniava celý dom, vianočný je plný stôl. A keď sa sviečka slávnostne zapáli, v nejedných očkách iskra sa rozžiari. Vy ste starí, lebo deti nezáležú nám. Mladíka už nechce brať, Boha nakrmila mať. Nech čaro Vianoc, príjemní chvíle pohody v kruhu vašej najbližšej rodiny. Nech zvony zvonia, srdcia plesajú, nech sviece horia, čaše štrngajú. Nech lásky radosti je stále dosť i v tom ďalšom roku. Nech úspech, šťastie a zdravie stoja vždy po vašom boku. Teraz, keď ku šťastiu chýba už iba krok, prajme vám veselé Vianoce a šťastný nový rok. Takže deťurence zo základnej školy Andreja Kmeťa, nech sa páči. Sláva buď Otcovi na výsosti a pokoj buď ľuďom živým v čnosti. Tíško, drieme dieťa Božie všetci. Doháľa sviečka doktorčná a znie piesa vianočná, nech Ježiško zavíta i k vám a prinesie daj prezážiť. Budeš moja, rany tiesa, s tebou zhoja, keď je slnko, keď je zima, ty si moja. Domovina, hej, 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 sokoly, zvýšky, radia na to všetko, čo nás zvoní. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa letom, zimou. Zvýšky, radia na to všetko, čo nás zvoní. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou.
Majo, rozliehaj sa, to sme boli chodci malí, rozno nájdeš pod tou hlinou, letia vtáci nad krajinou. Na to všetko, čo nám boli, poď nad krajinou, rozliehaj sa, hoď nad môj zimou. Hej, sokoly, zvýšky hľadia, na to všetko, čo nám boli, poď nad krajinou, rozliehaj sa, poď. Čo dní vody, sil na koňa, kozak molody, pláče voda, divčina, ide kozak, zúka, hej, sokoly, zvýšky hľadia, na to všetko, čo nás boli, poď nad krajinou, rozliehaj sa, lebo si môj, rozliehaj sa, deti z materskej školy a teraz to bolo v podaní detí zo základnej školy na ulici Fráňa Krála. Takže týmto číslom naše doobedné číslo programov skončilo a zase o 14. hodine vás potom všetkých pozývam, aby ste si prišli pozrieť až do večera, do 16. program. Pán Majdan, na čo sú toto hrable? Na čo? Viem, ale na čo je to dobré? Na čo je to dobré? Na miesto zubov? To sa ešte robí rásovka semo a to sú hrable potom. Ale také malé? No ako detské. Nech sa páči. Tak ďakujem. Nech sa páči.
si môžeš vybrať ešte darče k tomu. A tuto ti dám vizitku ešte. Sused, to je chalupár. A koľko toto bude spolu? Aj tento, ako súpravu. Takže aj ten, áno? Áno. Práve sa nachádzame v priestoroch základnej umeleckej školy vo výtvarnom ateliéri a vystavujeme práce detí od predškolského veku až teda po stredoškolákov. A môžete tu vidieť práce z hliny, keramika pálená alebo glazovaná. Sú tu betlehemíky alebo rôzne dekorácie, či už teda ozdoby, adventné vence alebo venčeky na okná, takisto venčeky na stromčeky, v podstate z akéhokoľvek dostupného materiálu. Takže v podstate recyklujeme a vytvárame teda niečo zaujímavé a nové. Trebujem tam dozadu behnúť. Môžem? Ako doma? Hej, dobre. Trabonka. Tuto odo mňa. Tak. Zvonka to prilepíme, aby si to mohla do bielou farbou. A vy čo tam? A čo keby si vyložila jednu, môžeš najprvne sa jednu a zaškrabnem a stiahnem. Do celku hviezdu! Jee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 
Ivačia. Potom to.